OK, banda, aké sú teda zmeny v našom arzenále? Pretože pár ich je, takže v prvom rade máme túto zbraň novú, čo je prakticky tá zbraň, ktorú sme dostali minule a nabíja sa z nášho nejakého energetického pásu, ktorý sa potom dá ešte upgradeovať. Potom do brokovnice máme 24 nábojov, pretože som si medzi epizódami nejaké vyrobil túto v automate, no a v neposlednej rade som zmenil sekeru, pretože ten točivý útok, ten naberací točivý útok sa mi moc nepozdával, jeliko som často z neho dostal, ono je totiž to hrozne dlhý. Často som z neho dostal poškodenie, pretože to neobráčováva nepriateľov a tým pádom, než som sa točil, tak som dostal pár rán. To znamená, zmenil som to späť na tento útok a mal by byť ešte vylepšený, že keď s ním zabijem nepriateľa, tak by mi mal nabrať späť nejaký život. Dobre, tak ideme rovno ďalej, tuto sme teda už boli a čo je to tam vzadu? Hello, kamaráde! A čo sa to dá zabiť reálne táto vec? Nevyzerá to tak, že by sa to dalo zabiť. To bude asi len nejaký obyčajný strojíček, tak pobereme tu nejaké metalové party, neuropolymery. No ono to možno pôjde? Ne. Keď ja sa zašijem tu, tu by som mal byť v pohode a musím to tu otvoriť. Tak, otvoríme bedínku, získame nejaké ďalšie vecičky. Áno, tento týpek je docela ako nebezpečný, ten by mi dal dobrú jebičku. Tak, dáme späť tuto naše... Wow, čo je vlastne toto? Kamaráde, to si robíš kozy. Ty vole, je toto fucking... je toto fucking... narážka na Fallout, na energojadra, na fúzne jadra z Falloutu, pretože to totálne tak vyzerá, keď mám pravdu povedať. Totálne to vyzerá jak fúzne jadra z Falloutu, kamaráde, niekto ich tu vysypal fucking shitonu a myslím, že ich tu bolo ďaleko, ďaleko viacej. Tak, pobereme všetky tieto somarinky, rozhodne to totálne vyzerá jak fúzne jadra z Falloutu. Á, do prdele, čo to? Dá sa to vôbec zničiť? Jo, tam tá vec je dole, ja neviem či to... Oh, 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 tam máme ešte tieto somarinky. Alrighty then, na toto je hodne dobrá tá pištolka. Na takéto na diaľku snajpenie nepriateľov. A zabíjanie nepriateľov, na ktorých by bolo úplne zbytočné, aby som používal nejakú inú zbraň. Dobre, to máme dole, paráda. Počkaj, ale prečo sa táto vec stále točí? To je divné. What the fuck is this? Dobre, dá sa to zničiť, ale evidentne na mnou viac rán. Ja som predpokladal, takže ono sa to netočilo. Ono to tam chodilo, to je prakticky nejaký disk, ktorý sa potom rozostaví a je z toho vežička, jo, vyzerá to tak. Hej, čo ty kamaráde? Čakaj, ja si dám Bigon Demon. Zašijem sa tu, dúfam, že nedostajem jebičku. Tak, borec tu robí bullshity, dobre, pádime ďalej. Tak, máme tu ešte niečo? Jo, tuto mám nejaké somarinky, ktoré som prej nevybral ešte. Okej, okay. Dáme znova toto tu. Tam je veľká bedinka, boys, tam je veľká bedinka. Je pekne zašitá, čo pozerám. Nech sa k nej dostať. No, leda, že by tam bola nejaká iná cesta k tej bedínke, ukáž. Hello there! Máme tu cestu, je tu plno za... Ty hajzel! Tu máš trocha elektriny! Get fucked! Hovátko! Neviem, kde sa tu tento prasák zobral, ale... Už je po ňom, pohoda, pohoda. Tak, sekundičku, ja len si znova dáme toto. Jo, tam nevidím nič ďalšie, budeme pokračovať. Docela dobrá vypalovačka nám tu hrá, ne, že ne? Tak, dobre, zoberieme si túto elektronickú zbraň znova. Musím byť troška opatrnejší, pretože tí nepriatelia
Tu môžu byť doslova hocikde. Strieľať doslova hocikiaľ. Dobre, dobre, dobre. Kamera dole. Ten dostal hlava shot. To zvedaví, nakoľko rán pôjde dole ten prodeček. Oh boy. Niekto je za mnou. Ah, tento fucker. Počká, ale on je... Dobre, tento má za sebou. Wow. Tento je docela zničený. Dobre, pohoda, pohoda. Tam máme tantú lietajúcu somarinku. Na tu použijeme znova toto tu. Jedna, ale do prdela. Druhá, tretia, štvrtá, piatá. 5 by ich malo zrušiť. Super, krása. Ty vole, s tou pištolkou je to mega dobré. Oh, wow, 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 wow. Čo to do prdele? Ná, do prdele. Ďalšia vežička. OK, máme čas vyskúšať toto tu teda. Wow, OK, dobre, to nebol dobrý nápad. OK, pádime, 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 boys. Toto bude chceť brokovnicu. Je ich tu prespríliš veľa. Som ich vypustil fucking miliardu. Jo, vy sa nemôžete vyliezť, vy idiotkovci, jo. No, tak to máte blbé. Ja mám na vás tým pádom free shoty, blbečkovci. Díky za vaše úžasné polyméry. Tak, dobre, tu je nejaká teda... Počkaj, ja som myslel, že tu som raz likvidoval. Niekto, že tu bola znova. Ty vole, táto vec to opravuje? What the fuck? Jo, aha, takže to sú aktuálne aj opravovače. No poď sem, pod dole, pod dole. Pod dole, ty smrade, get fucked. Dobre, opravovač je dole. Neviem, koľko tých opravovačov ešte chce vyliesť. Dúfam, že to boli všetky. Dobre, pohoda. Problém je, pomaly ale iste dochádzajú lekárničky, kamaráde. Tam nado mnou je niečo. Takže tam nevyskočím ani omylom. Ledaže, nehovorte, že to sú skákace pucle, ty vole. Jesus! Ja, to sú skákace pucle, boys. Že by tady to dolom? Áááá, ja som mal ísť celý čas tady to asi. Predpokladám. No ale kade, jak sa tam hore dostanem? By som musel mať nejaký super skok alebo niečo. Čože ako momentálne ani omylom nemám. A je totiž to hrozne vysoko, že jo? Oh boy. Jo, tu si ma niekto všimol. Nazdar, kamarát. Si, že nevadí na ti pár headshotov. Blbečko, nevíš, jak sa ku mne dostať, čo? Hehehe. Už nemá hlavu, blbeček. Pohoda. Nehovorte mi, že... Po týchto somarinách mám vyliesť. Tady rozhodne nevylezem, kamaráde. Ty vogo, že by tam bola nejaká iná cesta, ale nedosť možno, že tam nejaká iná cesta. Nebudem to teraz otravovať. Jo, toto je tu kompletne zničené. Tu už zrádek nejsú žiadni ďalší robotíci noví. Čože super, čo máme tu? Žiadne nič. Tak, dáme si znak satana. Čo je tu? Nejaký výťah? Well.
Jo, a to pôjde tam hore. Tam budeme mať potom nejaké prechody. A pozor, čo to vidia oči moje. Bedinky, bedinky, free veci. A máme tu ešte niečo, tam sú ďalšie bedinky. Tu je jedna bedinka zašitá. Kamaráde, tento sklad je plný dobrých vecí. Syntetické materiály, všetko čo človek potrebuje. Z tohto borca máme ešte niečo, neuroplastika, wait a second. Tu za týmto je niečo. Viem sa tam takto pre... Oooo, ja viem ísť spodom, jo. Kamaráde, to som tu skoro nechal, no paráda. Mikroelektronika... A tak ďalej, a tak ďalej. Nevážne tu šiť to na veci, keď sa dobre pozeráte. Máme ešte jedno, Bigon Satan. No a... Poďme sem, poďme do tohto výťahu, dúfam, že nás teda odveze hore. Už sa nám znova nabíja pištolka. Už mám znova elektriku napumpovanú. Ona je až taká silná, ale fakt, že... A do predala. A to som úplne chcel ten výťah zobrať, to bol problém. To nebolo úplne, čo som chcel spraviť. On totiž to je automaticky, ono by, tu chcelo, ono by to tu chcelo. Počkaj, možno že mi zlezú sem dole tie posily. Dobre, jedna posila down. Ešte je tam tá druhá, ty vole, tie ich lasery sú vôbec není príjemné, keď mám pravdu povedať. Tú kamerku by som mal dať dole. Problém je, že tí droidi to tam opravujú. Šup, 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 znova hore. Ono by tu mal byť nejaký knoflík, ktorý by to otváral. Takže tá kamerka je tam znova? Ne, není, ešte není, ale ten droid to opravoval. Dole s tebou, hajzle. Wow, čo to? Wow, ešte ty si tu, jo. Dobre, berem bedinku. Wow! Dobre, toho zešrotovalo docela solidne. Koľko tu tých dronov do prdele je? Jo, ten havaroval, super. Ešte nejakí prasáci. Alebo máme všetko. Tak, bereme súčiastky ďalšie. Super, super, super. Tu by mohla byť nejaká save rooma ideálne. Ja tady to sa ďalej, ale nedostanem ani omylom. Jo, vyzerá tak, že tu máme save roomu, super. Len sa ešte trošička pozriem vonku. Jo, tu to vedie cesta. Tuto vedie pekne krásne cestička, lenže... Otázka je... Ja tady to budem musieť ísť, že hopa! Tak, vyšplháme tuto, vyšplháme o jedno a máme ďalšiu krásnu bedinku plnú lootu. Ty bogo, tu vedie ďalšia cesta, že jo? Tam podo mnou sú ešte nejaké veci. Ale tu to vedie ďalšia cesta, totiž to, keď sa nabehnem. Oh boy. Tak toto som troška prehnal. Ale jo, máme to. Nemôžem vyliesť hore? Dobré. Jo, ja som mohol ísť aj touto polymérovou vecou. Tak, ďalšie polymériky a... Šišmaria, toto je tu jedno veľká... Okej, tady je to. Tady je to. Oh boj, to bolo hodne, hodne tesne toto tu. Jo, to bolo hodne tesne. Ja sa vrátim sem. Don't stay in the dark. Počkaj, čo je toto?
Blueprint MP som dostal, OK? Tak. Toto tu je hodne ústá miestnosť, musím povedať, tento sklad celý. Tak, nejaké ďalšie dobrotečky, pootváraj to, kam vede toto tu? Weapon Ergonomics. Use energy weapon, guns and melee weapons wisely in order to allocate your resource efficiently. Jo, takže efektívne mám používať resursy. Čo ty? No, to je obyčajný komputer, to je trápne. Polymerové upgrady, prosím. Tak ukáž, čo to tu máme. Máme tu niečo nové na šok. Electrify target receive increased damage. Upgrade electromagnetic increase its effective range, jasné. Ďalšie ciele to zasiahne. Aby som povedal, že toto si dáme. Ešte zlepšená elektrika. Budú brať ciele zvýšené poškodenie. Lenže ja sa chcem ešte vrátiť reálne sem, pretože myslím si, že tu dole bolo niečo ešte. Jo, keď si dám toto tu, tak mi tu dole hlási nejaké dobrodky. Otázka je, kde som a jak sa vôbec zatiaľ tu dostajem. Nem, ale je tu plno dobrých vecí, súčiastiek a tak. A za mnou je niečo padnuté, tam dropol ten jeden nepriateľ, že jo? Jo, aha, tu je cesta, to som mohol aj predtým zobrať, nevadí. To budem musieť teraz celé obísť a dostať sa znova späť. Ale to nevadí, hej, máme materiál z toho. Tak to prejdeme teda sem. Prejdeme to teda sem. Ja mám ísť na tú stranu, čiže toto je správna strana. Okej. To znamená, že práve že by tu mohlo byť niečo zaujímavé, nejaká vedľajšia lokácia. Plná svídlu tu. Pravda, že? Neuropolymery. Syntetické materiály, ďalšie neuropolymery, super. Wait a second, tu sa viem pritafáriť. Tam je nejaká trubka. Dobre, som na druhej strane, superíno. Tak, znova to tu vyberem a nejaké muníciu do MPčka som získal. Ja tam sa bude dať hore vyliez, jasne, chápem. Akurát budem musieť zobrať túto plošinku tu. Ty si mŕtvý kamarát. Tých ďalších borcov tu... Aj, počkaj, ja len preskúmam, či tu ešte niečo... Á, rovno nado mnou. Rovno nado mnou. A už vidím, jak sa tam dostať. Už vidím presne, jak sa tam dostať. Takto. Nie, fakt sú tu ako tie bedinky mega zašité. Ale v týchto veľkých je hodne veľa mátrošu. No, v tomto úplne nebolo, ale nevadí. Tak, hopa šupa, sem. Dobre, hardcore parkour. Ty ma vyzdvihne ešte jedno vyššie, super. No, tam by som sa mohol slajdnúť, ale ja to úplne... A do prdele. Toľko rána by som to zničil, docela rozpozerám. Wow, laser a shit. Malinko nečakal, že tu bude laserový pán na diaľku. Ten dáva. Docela jebičky, pánko. Dobre, má hlavu dole. Tak, dáme si jednu lekárničku. Skvelé. Jo, to tu môžem otvoriť teoreticky, tak by som to mohol spraviť. Nie, ne, to zase bude ten klikací zámok, že?
Dobre. Počkaj, čo mi ešte chýba? Dobre, máme, otvorené, super. Troška sústredeníčka, ale išlo to úplne krásne. Tak, tu máme ešte nejaké vecičky. Máme tu otvorenú cestu, no a... Hello. Ježišmarja, tam... Wow, čo to do prdele? Ne. Kurde! Poplach. Zaskaj, odkiaľ ten poplach pôjde? Lebo čo tu je? Ja odtiaľ by mali vylietať nejaké... Ó, oni sú na druhej strane! Tak, dobre, oni sú na druhej strane ten poplach, takže... Oni sa sem reálne nevedia dostať, čože je veľmi dobré. Spom ušetrím možno nejakú muníciu, čo som tu dostal. Fire cartridge. Ohnivý cartridge, jo. Jo, podobnou veľa nepriateľov. Dandelion CCTV security kamera. Na túto stranu mám ísť, to znamená, že chcem ísť najprv sem. Jo, tam sa dostanem, ale... Skorej tade to. Security kamera down. Oh, shoot! Toto je zlé. Teraz by mal dostať bonusové poškodenie. Á, dopredal lasers. Opatrne. Ty ešte žiješ, blbečku? Well, not anymore. Dobre, má to za sebou, čo je tu? Není špeciálne, jo, to sa asi dostajem hore, alebo späť. Tak, ale strážil tu nejaké dobrodky. Ty vole, 10 neuropolymerov z toho borca bolo. On ako je elita, tak je z neho hodne veľa neuropolymerov. Mega. Jo, už to vidím, kde mám ísť ďalej. Tak, popozeráme sa na okolí, počkáme si na toto tu. A... Wait a second, jak sa dostajem, ale... Leda, že by som mohol liest, počkaj, ja budem môcť určite liest po týchto žltých veciach, že jo? To sa tam najprv musím ale prilepiť, takže musím počkať, než to pôjde ešte vyššie o jedno a ešte o jedno. No, jasné, ja môžem po týchto zámkoch aké by liest. Tak to je super. Žlté veci rovná sa veci na prichytenie, chápem. Jo, ja musím ísť na tú trúbku ešte. Kamaráde, parkour normálne, jak v Dying Lighte. Jo, jasné, a teraz som sa dostal na tú trúbku, kde som už predtým bol. Dobre, vybelejme tu ďalšie bedinky. No a sme späť v tejto časti. Super. Tak ja sa len pozriem, že... tu dole je ale hodne veľa bedínek, boys. Tam dole je hodne veľa mátrošu. Neinteragujte s robotmi. Alebo je docela ťažké, moja brokovnica bude interagovať s robotmi. Ok, to je tá security kamera. Tu musím dať dole, hell yes, krása. No a to škoda, že tento blbeček sa nedá. Jo, objekty, ktoré sú žlté, tak sú na zachytenie. No shit! To už som zistil. Docela neskorá rada. Au, dobre ma jebol, ale nezabil ma instantne, takže pohoda. Získali sme bedinku, to je najdôležitejšie. Neorte... Wow, hej! Máme sa pýtať, kde sa tu ty zobral? Né, žiadne spúšťanie kamier! Žiadne opravy, hovátka.
Ono tu vylezú určite ešte nejaký, tam je ďalší laserový. Ja musím povedať, že tá pištolka je mega dobrý shit. Tak, to ide dole, super. Dobre, myslím, že máme všetky zásoby nepriateľov vyčerpané. To nehovoríte mi, že tam bude musieť slidnúť tak či tak, že sa tady to nedostane. Ne, toto keď otvorím, tak by som sa mal dostať ďalej, lenže musím zase spraviť túto stupidnú hádanku. Mám ju, hell yes, dobre. Krása, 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 ďalší zámok preč. Takže, what the hell, čo to bolo? Ježišmaria. Wow, hej, ty tu čo máš závody? No, to prdele. No, sem som sa úplne zjebať nechcel, boys. Ale to nevadí, pretože ja tým polymérom môžem vyliesť späť. Takže v pohode. Tak, znova tadeto a jumpity jump. Dobre, a tuto by niekde, jestli som správne pochopil, by mala byť cesta k tej jednej mega bedínke. Jestli som to teda nespravil nejak hovnu, ale myslím, že nie. Lenže problém je, že toto keď sa zjebem, tak budem musieť ísť od začiatku a tým pádom myslím od začiatku celej tejto lokácie. Akože úplne od začiatku. Už nikto z nás nechce, že jo, boys? Jo, tam je rovno pod nami. Čiže jestli ju chcem, tak to bude musieť prejsť celé kolón dokola znova. Oh shit. Stojí mi to vôbec za to? Ty vole, tam to je opravené, jo? No žiadne také. Well, yes, but actually no. Som si celkom myslí, že sa sem dalo dostať nejak inak. Ale malo by tam byť hodne veľa polymérov. Plus navyše odomkli sme medium kapsulu na medpack. Ono sa sem určite dalo dostať nejak inak, len ja som blbý jak riť. Nevadí, prejdeme to celé, ja to strihnem. Teraz ma napadá, keď som zobral toľko upgradeov, mohol by som sa pozrieť, či nechcem náhodou niečo vytuniť. Nechcem vytuniť treba raz našu rukavičku, čo máme tu? Gurlov produce electromagnetic discharge, tak target enemies and deal electric damage. Neviem, čo je toto tu, tento, ako táto vecička. Accelerator, reduce shock cooldown, to by som možno chcel. Kupujeme. Ten šok sa musím naučiť používať častejšie. No ale ešte tu máme niečo, ešte tu máme túto puštolku teda. Možno nejaké upgrady tohoto tu. Môžem si dať toto tu, čož zvyšuje damage tej zbrane, čož možno, že reálne chcem. OK. Upgrade, increase damage, znova platinové kontakty. Je nainštalovaný, ja si tam môžem dať ešte väčší. Teraz tá zbraň by mala byť docela solidná, mám taký dojem. OK, jedna, druhá, tretia, štvrtá. Na 4 rány to ide dole. Tieto helikopterky, to je krása. To je hodne pekné. Tento poškodenie je krásne zvýšené. To sa mi ale mega páči toto, boj. Dobre, jumpneme dole. Wow! Som myslel, že keď padnem na tú látku, tak to bude troška ako... nejaké lepšejšie, ale úplne to nevyšlo. Tak ešte by tu niekde mali byť nejaké... Jo, tu sú veci s nepriateľov. Party, polymery. Oni sa dajú docela dobre farmiť tí nepriateľia, to je cool. Hlavne, akože máte prakticky nekonečno munície, tak prečo ich tiež nefarmiť? Tak ukáž, jak to tu vyzerá.
Jo. To z tejto strany môžeme otvoriť tento komplex, aké by, ako vrátiť sa spätne. Čo je do prdele toto? Aha, jo, v tejto dolnej sa to... jasné. Neviem, jak sa mi to podarilo, toto bolo totálne náhodou. Nemyslíte si, že som mal ako nejaký geniálny plán, jak som to práve zmenil, pretože toto tu bola totálna náhoda, že sa mi to podarilo zmeniť. I'll give you 10 seconds to surrender. Kurde, Petrov to má za sebou, kamaráde. Je docela funny, že ten typek chcípol na to, že sa niekde zjebal. Listen to me, you brainless mutt. Yes, agent, this recording is for you. I can hear you banging around in the warehouse. You'll never take me alive, so listen up. You have no idea what's going on here. Who's the brainless mutt now, huh? To on mi nechával odkaz nám, že nemá šajnu, čo sa tu deje. A niekto ho hneď potom, jak mi to išiel povedať, zavraždil. Tu bude nejaká väčšia konšpirácia, boys. Jeho sekol tento prístroj tu. Toto bol Petrov. Crispy critters. Shit. It really is Petrov. Crispy critters? Čo je to predal Crispy critters? This is P3, come in. Prečo nemôže normálne povedať, jak normálny človek a do prdela. I need you to report to the VDNH at once, B3. We've got bigger problems than Petrov to deal with. What could be worse than Petrov? Stockhausen will debrief you at the VDNH. Hurry. Time is of the essence. Do I make myself clear, my boy? 10-4, Wizard. Moving out. OK, tak kam potrebujem dať toto? Kam potrebujem dať toto? To budem potrebať dať sem dole, jo. Chvala Bohu, tu nie je žiadna ostraha. Teda aspoň dúfam, takže by to malo byť... Wait a second. Jedno mám dať sem. To rozhodne niečo spravilo. Takže sme zistili, že sme nič nezistili a že sa máme hlásiť niekde pred šéfovi, jo. Ok, môžem zobrať toto tu druhé. Ja ešte budem potrebať obidve tieto guličky na to, aby som to tu odomkol, jo. Well, tu bude nejaká, hovorím, nejaká o mnoho väčšia konšpirácia, baby. Internal PEC-4 power generator microclimate readings are suboptimal. Electricity generation not possible. Počkať, čože? The energy from the candles isn't sufficient to power the main gate. But installing them activated a system that provides special polymers to the birch tree life support system. The life support system has 4 primary functions. Maintaining optimal temperature, eliminating insects. In other words, 4 columns, 4 canisters. Ty vole, ja potrebujem nejaké kanistre dostať, ale odkiaľ do prdele? Počkaj, tu sa niečo otvorilo. Aj, počkaj, odkiaľ som prišiel, ne? Ja som teraz zmetený. OK, 4 kanistre, 4 kolumy. A tu som ešte nebol, takže rozhodne som tu nebol. Dobre, dynamo som dostal, čo je do prdele dynamo? Blueprint unlocked. OK, ja si skúsim vyrobiť dynamo, nech je to čokoľvek. Restore energy for a while. Tak to možno nebude úplne pre mňa potrebné. Tá energia sa podľa mňa nabíja docela rýchlo. Tak kam vedie toto tu? Taká nová lokácia. Tak, bedínka. Ďakujem veľmi pekne, pane. Wow, čo je to? Holy shit. Where did all these monsters come from? A mere hypothesis, but I suspect they're the bodies of dead soldiers that have been infected by sprouts. A fucking hypothesis? Are you shitting me? It's Charles. I'm in the hot shop.
Am I gonna turn into a crispy critter if I stay in here too long? No, the laboratory tables in the hot workshop or thermarium require high temperatures. But the temperature within the shop itself is quite comfortable. Čo je do prdele crispy critters a prečo to typek tak rád používa? Vedúžim tých sejvovacích miestností troška viacej. Remember to regularly visit a repair. Tu máme niečo nové. Electric cartridge. Toto je tu totálne zavreté zatiaľ. Sem nemôžem ísť. Toto vedie kam zas. Wow. Wow, to vedie do nejakej gigantickej záhrady. No ja som zvedavý tuto na týchto borcov, tu sú nejakí infikovaní vojaci. Wow. This place looks like no one's been here in a decade. It could be due to a malfunction in the gravitational modulation system or excessive polymer fertilizer production. Tak, máme nejakú novú zbraň, paštet. Oh yeah. Ja rád paštet, baby. Máme nejakých hodne veľa nepriateľov. Paštet, aby som si mohol instantne vyrobiť, akmile to pôjde, akmile budem mať dosť. Dosť vecí na to. Môžem otvoriť teda toto tu, jo? Well, hello boys. Ty vole, to tu máme normálne zombie apokalypsu, jo? Ty vole, jeden za mnou. Wow, takže oni vedia chargeovať nejakým spôsobom. Tak. Dobre. Nie som si istý, či proti týmto nepriateľom bude... Jo, polymery, super. Či proti týmto nepriateľom bude nejak účinná elektrina, ale myslím si, že minimálne niečo im ubere. Brokovnica tu bude pravdepodobne najúčinnejšia. Tak, Crispy Critters, dobre, bereme toto tu. Toto viem nejak otvoriť. Nie, nevyzerá to tak. Ale toto rozhodne budeme otvoriť. Hello? Á, do prdele, tam sú borci, už ich vidím. Už ich vidím a že ich tam vôbec není málo. Freaking critters. This place just keeps getting more and more fucked up. Ty vole! Takže tí typci vedia ešte strieľať z diaľky, jo. Do prdele. Jo, a vedia chargeovať, hodne dobre vedia chargeovať. Budem potrebovať lekárničku. To som zelektrizoval. Jo, ten je nejaký špeciálny. A jeden je ešte tu. Kámo, zdechni a ďalší do prdele. Ty vole, typci majú docela rozbehy, keď mám pravdu povedať. Dobre, rozseknutý na poli. Bol zaseknutý troška pri dveriach. Tak, teraz z nich získame tie sweet, sweet materiály. Jako bez randy, není to si mi prdel úpla. Kamaráde, majú, oni sú hrozne pomalí, ale... Ešte nejaký? Jo, ešte jeden. Silný náber. Dobre, jedna po hlave. Druhá po hlave a je po ňom. Koľko vás tu je? Kamaráde, ich tu kurevsky veľa. By som povedal. Fucking rastliny, grimpy zombíci. Tak, pobereme tu úplne všetko, čo sa dá. Tak, tu máme ešte nejaké somarinky na vybrakovanie. Hell yes.
všetky materiály si šiknú a tam máme ďalšieho. Tu máš jednu blbečku, naberáme ďalšiu. Ty vole, na dve rany idú so sekerou natiahnuté dole, to je docela dobré. Ja predsa len tú sekeru už mám troška vyupgradovanú. Tak, dáme znak satana. Jo, tu máme ešte nejakú bedinku, pohoda. Ha. Jo, tieto zámky stále nevedá z nejakého dôvodu preč. Á, do prdele. Ten je nejaký nažavený. Wow! Ten je hodne, hodne nažavený. Wow, ok, dobre, dobre, dobre. Ten tam skoro není reakčná doba na tohto blbečka. Wow, počka, on bude vybuchovať, alebo čo? Kam pre Boha odletel? Nekecaj, on je fakt výbušný. No ty vole, tak to má poser? Super, teraz tu máme ešte výbušných parkantov. Tých by som mal naozaj zlikvidovať z diaľky, keď to pôjde. Kurde, tu je to gigantické. Jo, tá elektrina je na veľmi krátku vzdialenosť, pozerám. Tak. Teraz by mal dostávať bonusový damage po tej elektrine. Jo, išiel dole na mnoho menej rán. Naozaj najlepšie je dať mu tú elektrinu zblízka a potom ho doraziť. Čo je Dodo tu? Hej! Hej! Just wait for a medic, okay? What? Medic? The entire facility has gone tits up. And who knows when the rescue team are gonna be here. But I'm hurting right now. I'll never walk again anyway. Okay, maybe there's a way to leave this thing. Give me a second, okay? Možno, že je tu možnosť jak túto vec nadvihnúť. On chce, aby sme ho zavraždili, že? They tried to lift it, but it failed. Robot could have lifted this, but we can't ask them now. Hey. Čo si, prečo si myslíš, že celé toto miesto išlo kozami hore? What makes you think the whole place is gone tits up? If this happened in Babylon alone, people from other complexes would be here already. It's happening everywhere, isn't it obvious? No dobre, tak ja niečo vymyslím. Right. I'll try to figure something out. Just be quick, it hurts a lot. Ty vole, počkaj, ale čo s ním mám do prdele robiť? Well. Thank you. For fuck's sake. What? Hey, what am I? What happened? Was that another polymer memory, Charles? Is being hurt the only thing this guy can remember? I didn't expect it to manifest like that. What happened to me? What happened to me? Fuck! You're already dead. Just wait a little bit. What? Wait for what? What do you mean I'm dead? Hey, finish me off! Kill me! You promised! They were like, I'll see, I'll right, I'm out of here. Fuck me sideways. Debilek si myslel, že to, debilek si myslel, že ešte je mŕtvy, ale on už dávno mŕtvy bol. No dobro, ale teraz jedna teda cesta má vedie sem. Kurde, nehovorte, že budem celý tento komplex musieť... O, ne. Ježiš, jak to bolo. Takže, change. OK, toto sa mi zase podarilo totálne náhodne. Zase totálne náhodne sa to dá. Wow, počkaj, nejaká ukážka. Čo to tam dole je? A do prdele, tam bolo niečo hodne, hodne rýchle. Tým chcem povedať hodne, hodne rýchle. Oh boy. Oh boy. Shit, that hedgie's lost it. Fuck my life. This is usually a harmless geodesic geology robot. Well, teraz není až taký... harmless.
What other tricks does it have up its sleeve? Kamaráde, teraz je to celá nebezpečný prasák. I wish it didn't have access to us. I couldn't agree more, comrade major. Come on, let's go find that canister. At least we won't have to find the door to the shop. Hello. Tak, nejaké dobrodky nové a tým pádom, čo máme? Zase niečo? Ice cartridge. So, what will it be, major? Prosím ťa, tento paštéd asi. Ne, insufficient resources, na to mi chýba niečo. No, tyvo, na výrobu zbraní vyzerá, tak potrebujem veľa, veľa vecí. No, rozmýšľam, že by som upgradeoval ešte stále túto pištolku. Možno, že tam bude niečo dobré. Napríklad... Ono sa to dá naozaj upgradenúť. Jo, 9, 9, 43. Decrease energy expenditure. Increase rate of fire, toto by som chcel, ale chce to 8. Počkaj, čo máme toto? EMP generátor. Pridáva špeciálny útok. Ja by som bral toto. Increase damage, electromagnetic emitter. Ja by som bral toto, ale s tým, že potrebujeme ešte jednu nejakú vecičku na to. Nie, daj, to sa ďalej nedostanem. Čiže keď chcem ísť ďalej, tak budem musieť ísť sem dole, ale tam pobehuje tá divná super rýchla vec. Zaskaj, chcem tam ísť, alebo počkám, až sa mi vylepšia viacej zbrania a pôjdem do iných sekcií. Ja si myslím, že túto sekciu som docela dobre vyčistil, takže sa vrátim, až spravím nejaký veľký krok, tak vyčistím ešte ostatné lokácie. Ostatné sekcie, pretože tu je o mnoho viacej tých sekcií, než len táto jedna, že jo. Tuto je totižto sekcia... Sekcia číslo 2. Uboj. Čo je toto, nejaký workshop? Získame tu proste viac materiálov, budeme mať viacej upgradeov. Čo som tu dostal? Adrenalinová kapsula. Tak, tu si môžeme otvoriť cestu späť, akéby. To vedie dole. Vedie to aj dole a vedie to aj hore, ale najprv túto cestu otvoriť. Ježiš, ne. Dobre, pohoda, máme to. Tak, super, ďalšia cestička späť otvorená a teraz sa môžem vybrať buď hore týmito schodmi, kde nájdem hovno zlatá rybko, alebo dole týmito schodmi, kde nájdem pravdepodobne šitonu nepriateľov a ďalších bullshitov, ktoré ma budú chcieť zavraždiť. Jak inak? Wow. Tieto typci omotaní tými káblami, jo, je tu hodne veľa nepriateľov, pozerám. Jeden, druhý. Hahahaha. Get fucked. Pozerám, že tu sú páni troška pokazení. Čo je tamto pre boha? Jo. Cool boilery. The boilers look like they're about to blow. What the hell are we supposed to do? I have no data. I've seen that stuff before. It's cryogenic, right? Indeed it is. That is a Fahrenheit, a candle filled with cryopolymer. It's designed to reduce temperatures and equalize pressure in high temperature furnaces. I'll try getting them into the boilers. Oh, get into the pipe. Môžem sa obýtať, ja... počkaj, takže koľko je tu preboha nepriateľov, neviem, ale tam tie veci musíme dostať do boilerov a čo najrýchlejšie. A musíme nájsť správny vchod do pipy. Oh, fuck. Dobre, toto pána dáme dole. Ty vole, vás tu je, hej, blbečkovci. No, toto môžeme troška dať stealth killom, aj keď myslím si, že tie stealth killy sú docela zbytočné. Reálne mi príde, že tie stealth killy
Sú tu len preto, aby tu boli. Kvôli ničomu inému. Tak a tomuto dáme poriadnu ranu po hlave. Tak, hotov son. Ty si čo zač, kamaráde? To ako dávali zbroj na toho androida. Holy tits! Hello there, girls. Kamaráde, dobrý vkus musím povedať. Toto je nejaký hodne špeciálny workshop, pozerám. Tak. Jo, opening máme. Len do toho openingu musíme dať túto vec. What do I do now? Lug this shit to the boiler myself? Máme ako priťahovať, alebo čo s tým mám robiť? Oh. Ejo, jasné, chápem. No ty vole, toto mám ako osobne tam doviez, jo. Tak to je kurde skvelé. Tak, jeden boiler. Ochladený, super. Čo to je? Jo, nepriateľov to nejakých otvorilo. A ne, v pohode, to sú všetko rozbití nepriatelia, takže to je vegec, spravíme len, že pup. A je po ňom, tak jednoduché. Rozkaj, či je tu, či tu nie je troška viacej, pretože počujem tu nejakých ďalších. Krása. Elidor rozbití sú hrozne easy peasy. Aha. Dobre, takže ešte jeden boilerík. Teda ešte dva boileríky, lepšie povedané. Tuto už nemáme nič, len jednu veľkú. Never heard him before. I have no idea. This is a broadcast from the Academy of Consequences radio of the future. It could be anything. The future is vast. Okay, temporal difficulties. Sorry, pal, but I just need it more. You get it, right? You're a machine, so I need it more. What's your lot in life? Serve humans, right? Well, I used to serve folks too. Served, of course, and I... It's a good thing the pipe's opening's in the next room, and not over by the birch tree. Served in Berlin. I didn't do it just to get a fancy medal. I was fighting for equality, so everybody could have the same rights and responsibilities. So everybody could be like everybody else. Now, I just need to figure out how to put your damn thing on. Tak, teraz Sam. No, ty vole, zídi dole, kámo. Tak, máme ochladený druhý. Á, do prdele. O, to otvorilo nejakých ďalších borcov. A tentokrát sú už rýchli, pozerám, alebo minimálne tento jeden bol rýchly. Dobre, ty vole, tento tu na mňa týpozuje. Jak najväčší šéf. Tak, asi máme všetko hotové. Ich to tu ešte vylútim. Jedného, druhého, hell yes. No a... budem potrebovať jednu lekárničku. Dobre. Tak, dáme sem poslednú guličku. Reálne táto gulička posledná, aby... Kto to všetko všetko všetko? I'm sick to death of shoving balls into tubes. We're doing this so we can leave the Vavilov complex. Why can't I just, I don't know, walk out a regular door? I'm afraid only an irregular door is available. Čo sa ti nepáči na vkladaní tvojich gulí do nejakých, well, trubiek? Ahem. Myslím, že tá je to dole. Je to správne, chápem. Tade to, no to naozaj rýchlejšie nejde. No teraz...
Budem potrebovať dostať sem. Dúfam, že idem správne. Tak, holy moly, sme skoro tam. Čakám, že tu sem pustí ďalších nepriateľov. Jo, a ešte jedného rýchleho parchanta. Tomu som sa vyhol. Tu máš elektrinu, blbečku, get fucked. Jo, to ale nemôžem teraz zobrať. Takže tým pádom by sme to mali. Retrieve Heat Resistance Polymer Canister. Keby som ja vedel, kde, ale počítam, že... Got something constructive to say? Have I done something to offend you? Why are you taking your frustration out on me? Sorry, it's not your fault. I'm just mad at myself. Why? You didn't kill Petrov. He was killed by his own weapon, a hostile robot. That doesn't matter. I was supposed to take him alive, and I failed. And that's not all. Sechenov saved my life. He's like a father to me. As far as I can remember, anyway. I let him down. How much of your life do you remember, Comrade Major? 2 years, maybe a little more. I can't remember much from before I got hurt, but as I said, he's like a father to me. If there's anything I'm sure about, it's that. Fair enough. But it's illogical to berate yourself for something that isn't your fault. Who cares if it's logical or not? Dr. Sechenov was counting on me, and I let him down. Now he's disappointed in me. Takže my si nepamätáme nič. There's nothing unusual about your situation. What do you mean? Isn't it obvious? Comrade Sechenov is always disappointed in everyone. There's no pleasing the man. His perfectionism is pathological, and everyone knows it. Every single person in his life lets him down. What? That's bullshit. Neuropolymer gloves are incapable of deception. Yeah. I guess so. Počkaj, takže my si nepamätáme nič spred 2 rokov. Akože 2 roky dozadu si pamätáme, ale nič predtým. Jediné, čo vieme, že Sečenov je niečo jak náš otec a že prakticky nás zachránil život. To sú jediné veci, ktoré máme v sebe zakódované a nepamätáme si nič 2 roky ďalej. Prečo mi to tak troška nejak pripomína Bioshock, Andrew, Ryan, Would You Please a podobné shity? Mihailič! I'm gonna go grab some lunch. You want anything? Nah, don't do me any favors. I marched all the way to Berlin in my day. I can make it to the cafeteria. Thank you very much. Oh, chill out. Just trying to help. You know all the mashed potatoes will be gone and then I'll have to hear all about it. Nah, go on. I'll catch up to you. Hell, I'll probably get there first. Whatever. These people. What? I'm not a man anymore because I lost my leg? I don't need nobody to pay me. I can get there myself without their help. I don't want pity, I want respect, dammit! I'll be running laps around you yet, mark my words. OK, znova sme dostali nejaké tie veci na paštet. Ja rozmýšľam docela, že by som si ten paštet už konečne spravil, alebo po prípade... Môžem si Foxa spraviť, otázka je, ktorý z nich je lepší. Po prípade si môžem MPčko spraviť, to sú ďalšie veci. Well, ale až v ďalšej epizóde, dámy a páni, díky moc za sledovaníčko. A my sa uvidíme v ďalšej epizóde, túto nášho úžasného... Well... Atomic Heartu? Majte sa krásne, čau.